Vítajte na Slavičom údolí, jednej z vyhľadávaných adres starého mesta v Bratislave. Dnes vám ukážeme pekný dvojizbový byt, len pár krokov od zoo, botanickej záhrady a len pár minút od centra. Viete si tu predstaviť rannú kávu na balkóne s výhľadom do korún stromov? Poďte sa presvedčiť osobne, zavolajte nám a dohodnite si obliadku. Tešíme sa na vás.